Ľudia, ahojte, zdravím vás, vítajte v drevených origináloch. Ja sa v tomto videu chcem s vami podeliť o tom, jak som sa učil robiť so živicou. Nie každý padne hneď mudrý z neba, tak som išiel na YouTube, študoval som, moja drahá manželka mi kúpila štartovaciu sadu od jednej firmy, kde bola tá živica dvojsložková, boli tam všelijaké prísady, miešadlá, nádobky, tak som išiel a študoval, až som teda sa rozhodol, že idem skúsiť prvý výrobok. No, nie vždycky sa vám podarí hneď všetko na prvý krát a ja vám ukážem, jak som to dojeba brkal. Z tejto sany ako tak, ja som sa snažil tam zaliať také mušličky a klepe to skraba a tak toto nejako vyzeralo. Lenže som trošinku bol rýchly a dal som to do mäkkého, ono sa mi to prepadlo na druhú stranu, urobilo mi to bublinky, no proste takto to dopadlo. To hrúza. No, na prvýkrát. Potom som robil druhú vec, už som si vymyslel akože takú vec, že som urobil takéto jazierko, a lenže tú dosku túto, to je dubová, tu som urobil lomícky štít, všetko a chcel som robiť akože jazierko s kamienkami, ale tu som zalial celú, ona je celoplošne celá zaliata, takže tam neexistuje, že by dopraskala, to už dopadlo trošinku lepšie. No a keďže teda som sa chcel posunúť niekde ďalej a si vymýšľal som, tak potom som vymyslel vlastne ten podnos Infinity, ktorý som vám ukázal v minulom videu. No a ten už je akože, to už je parádnička, to už sme sa naučili, takže už to vyzerá zase trošinku ináč. Takže ľudia, to je v tomto videu všetko. Ja vám ďakujem, že ma sledujete, že zdieľate moje videá, že sa dostanú do sveta a vidia to aj ďalší ľudia. Takže keď sa vám to ľúbi, napíšte a môže byť takýto krásny podnos byť váš. So živicou, s mahagonovým drevom a z jaseňa. Ľudia, majte sa pekne, dovidenia v drevených origináloch.